Ahojte. Podľa mňa dlhujem ešte jedno video a to je o ľuďoch, ktorí riadia obchodné kanály. Záleží od firmy, aká je veľká a kto vlastne spravuje tento obchodný kanál. Niekde je to priamo riaditeľ, niekde je to obchodný riaditeľ, niekde je to sales manager alebo area manager. V princípe je to od spoločnosti rôzne a ja pre istotu ich budem volať iba vedúci. Mám najradšej takých vedúcich, ktorí celé dni sedia pri počítači s nosom zapichnutým v monitore, sledujú, ako behajú guličky GPS lokátora aut obchodných zástupcov a potom z toho vypracujú veľmi, veľmi siahodlhý report. Alebo prípadne ešte sa zúčastňujú srnčekom na kávu všetkých meetingov, bez ktorých by samozrejme firma skrachovala. Jedenkrát za určité obdobie potom vypracujú report úspešnosti daného obchodného zástupcu. Na porade samozrejme, že to zhodnotia nejakým spôsobom a keď končia poradu, tak sa prihovoria motivačným príhovorom niekomu, že Jozef, pozerám sa, že už 3 mesiace alebo 3 týždne po sebe si úplne na konci tohoto rebríčka. Prosím ťa, urob s tým niečo. V princípe, ak by Jozef vedel, čo s tým má urobiť, už by s tým niečo dávno spravil. A tak Jozef, takto pekne motivovaný, príde k svojmu počítaču a v súkromí, aby ho nikto nevidel, naštartuje www.profesia.sk a vnútorne už sa odsťahoval z tejto firmy a už začína pôsobiť niekde inde. Hovorím, že najviac sa mi páčia, ale priznám sa, že toto neuznávam. Myslím si, že každý, kto riadi obchodné týmy, tak je súčasťou tohto obchodného týmu a nemal by byť postavený niekde vyššie alebo niekde inde s tým, aby len hodnotil. Keď mi prišla prvýkrát pozícia riadiť obchodný tím, tak poučený takýmito skúsenostiami som začal uvažovať, ako vlastne k tomu pristúpiť. A hovoril som si, že ak mám riadiť ten obchodný tím týmto spôsobom, tak nemá to význam a chcel som im pomôcť. Takže 80% svojho času plus minus samozrejme som sa rozhodol tráviť v teréne. Fajn, ale čo tam? Čiže logicky som sa rozhodol pre coaching a tréning pri práci. A samozrejme je to veľa práce a zaujímavých rozhovorov, keď človek trávi, 3 dní po sebe s obchodným zástupcom alebo so svojím kolegom v aute a rozprávajú sa o tých istých témach alebo o témach, ako pomôcť a ako zdokonaliť predaj. Som rád, že mnoho ľudí to prijalo a priznám sa, že asi sa dosahovali aj celkom slušné výsledky. Takže môj osobný názor, keď chcete riadiť obchodných zástupcov spôsobom, ako som to popísal na začiatku, to znamená report, buzerácia, kašlite na to, nemá to význam. Ľudia nemajú z toho dobrý pocit, vy ich nič nenaučíte, nemáte ani šajn o tom, ako to vonku vyzerá a čo vlastne ten človek vonku robí. Myslím si, že takto to nestojí za to. Keby čokoľvek, kľudne zavolajte, ozvite sa, môžeme o tom polemizovať. Prajem pekný deň.